Obecný úrad Polovsie a čas 39.07. Elka Budinská. Evička. Už beží, pozrite sa. Hej, energia. Ešte nie, tombolu tam. Evička, poď hore. Druhé miesto v tejto kategórii. Časom 37.43. Anička Kačmárová. Tretie miesto. Anička Kačmárová, druhá. A prvé miesto v tejto kategórii Beka Sliač, skoro viac menej domáca pretekárka, 36-28, už jej pískame. Renata Barciková. A poriadni chlapi sa ozývajú, tak to má byť. A skúsme im teraz ešte raz všetkým trom spoločný veľký potlesk, aplaus. Aj nejaký pána bosky z Continentalu podvyboskávať naše ženy. Ďakujeme hlavnému partnerovi Continental. Gratulujeme, áno, tak to má byť. Dievčatá, čím sú staršie, tým sú rýchlejšie. Nik vám to stále takto dobre behá. A ďalšie ceny. Ešte foto nedýchať. Áno, nedýcham, fotím sa. Plieskame, pískame, vyskame. Prvá kategória, nad 50. Ďakujeme veľmi pekne. Ideme, ženičky od 40 do 50. Z Banskej Bystrice, 37.07. Dianka Grexová, tretie miesto. A druhé miesto v tejto kategórii, 36.14. Lucka Dodoková. Aj Lucka už ide. No a prvé miesto, veľké svetielko nádeje a krásny úsmev k tomu. Čas 31.39, dnes aj najrychlejšia žena, Iveta Furáková. Ivetka sa stále krásne usmieva, tak to má byť. Nech sa páči, ceny pre vás. Ešte raz opakujem, tretie miesto. Dianka Grexová, Bežka Banská Bystrica, 37.07. Druhé miesto, 36.14, Lucia Dodoková. A prvé miesto, a dnes jednoznačne tá najrýchlejšia žena, aj keď sa jej podarilo prekonať traťový rekord z vlani, 31.39, čas. Dnešný Iveta Furáková a váš potlesk k tomu. Nedýchať! A ešte raz im zatleskáme, zapískame, zaviskáme. Dievčatá, ďakujem veľmi pekne. Prechádzame do tej najmladšej kategórii. Dneska, ročník 2001, všetky tri. Tretie miesto, 35.08, EŠKP Banská Bystrica, Zuzana Balažovieková. Dúfam, že som ti nespriedol meno, tak dobre hovorím. Jej parťačka z týmu, poď na tretie miesto. Druhé miesto, 34.21, Alena Kešeláková. A domáca Zvolenčanka na prvom mieste, plutvová plavkyňa Mirka Liptáková, 33-41. Táto dneska neštartovala, srdečne pozdravujeme aj tata Liptáka. Nech sa páči. Takže ešte raz, tretie miesto, Zuzka Balažovieková, druhé miesto Alena Kešeláková a prvé miesto domáca Zvolenčanka, dneska pretekárka Gymnázium Zvolen, Miroslava Liptáková. A myslím si, že Mirka Liptáková bude aj celková víťazka Zvolenskej bežeckej ligy v tejto kategórii.
Babi, usmievajte sa. Babi, všetky máte frajerov, lebo máme tu nejakých chalanov, ktorí by si chceli nájsť frajerky, ktoré rýchlo behajú. Máš frajera? Áno? No áno, alebo čo? Že áno, chlapi sú voľné, áno. Ešte raz jeden potlesk, aplaus. V tejto chvíli prejdeme k pánom, ideme od tých najstarších kategórií a muži nad 60 rokov. Čas, počúvajte tie veľmi dobré časy aj u pánov. 35-54, Milan Čubaňák. Milanko, pozrite sa, výskokom Čubaňa na tretie miesto. Zvihni. 34-41 a druhé miesto Milan Libo, ktorý dneska ešte chce odbehnúť jeden beh. Ak sa podarí, stíhaš to, neboj sa. A prvé miesto v tejto kategórii 30-58, vynikajúci čas, Bohuslav Melicherčík. BM Athletic Banská Štiavnica. Chlapci, klobúk dole. Nech vám to takto beha. Čím ste starší, tým ste rýchlejší. A vám poviem, ešte tak pre pripomenutie, 30-58 je čas prvého a víťaza tejto kategórie. Najrychlejšia žena Ivetka mala 31-39, takže pozrime sa, ako im to behá. Takže najmä ešte jeden raz, jeden veľký potlesk, aplaus. Ďakujeme pekne, chlapci, držíme palce ešte pri dnešnom preteku. Všetci traja idete pretekať dnes? Nie. Dvaja idete, traja idete, stáde to chlapci. Držíme palce na ďalších pretekov dnešných. Ideme na ďalšiu kategóriu, muži do 60 rokov. Veľmi zaujímavý klub, 11,5 deci zvolen, 33-52, Jarko Kán. Jarko nie je tu? Áno, takže Jarko odišiel, ideme na druhé miesto. Poď prevziať, áno, kľudne, áno, samozrejme, môžeš prevziať cenu. Časom 32-30, druhé miesto, Milan Valocka. Milanko je tu. A prvé miesto, Bežka Banská Bystrica, 31-18, Janko Spodniak. Takže máme zástupkyňu za tretie miesto. Áno, Jarko Kán. Prosím ťa, ten klub je normálne zaregistrovaný? Netušíš, áno, lebo asi Janko si asi dal 11,5 deci, keď sa ten klub volá. A už tu nie je. Takže ako Katka hovorí chlapcom do uška, budúci rok budú kraťasy ako ceny. Ešte raz jeden potlesk, aplaus. Janko Spodňák, Milan Malocka. A ideme na kategóriu muži do 50. Ďakujeme pekne, chlapci. Muži kategória do 50 rokov. 30-06. Marek Tabernaus, tretie miesto. Oj, Marek, ty máš dobrý fanklub. Tak to má byť. Z Turčianskych Teplíc vyskočí na druhé miesto, 29-09, Ivan Pavlík. Ivan tu nie je, áno, takže aj jeho ospravedlňujeme. A prvé miesto v tejto kategórii, zo Žiaru nad Hronom. Myslím, že teraz je tam aj Jarmok, takže možno aj ten utekal na Jarmok. 28-34, Peter Dodok. A Peťme tu. Je Jarmok, áno, Peťme, však tento víkend. Takže poďte všetci na Burčiak, do Žiaru, ak nejdete pozerať fotbal, alebo na ďalšie bežecké preteky, ako niektorí páni starší tu. Tak ešte raz tretie miesto, Marek Tabernaus, a jeho veľký fanklub. Z Polovky, Polovčan, Orehronec. Druhé miesto, Ivan Pavlík, Turčianske Teplice. A prvé miesto z Žiaru nad Hronom, Peter Dodok. Ďakujeme pekne, chlapci.
Šampanské dobre zohriate, takže kľudne bude mať parádnu strelu. Ideme na kategóriu muži do 40 rokov. BB tréner a čas 30:11. Martin Hruška. Pozrite sa, poklusom, vyklusal si dobre. Druhé miesto, 28:57. Marian Hupian. Marian ide tiež k nám už. No a prvé miesto, myslím si, že to je aj Zvolenčan. Run for fun, 26:50. Matej Šieber. Maťko, aký si Zvolenčan, domáci? Blízko. Takže ešte raz zopakujem. Tretie miesto Martin Hruška, druhé miesto Marian Hupian a prvé miesto Matej Šieber. Čas 26:50, to bol jeden z tých najlepších dnes a myslím si, že Matej, nemýlim sa, ty si celkové tretí asi dobehol. Tretí dnes najrychlejší, áno. Takže ešte raz potles týmto chalanom. Ešte stojte. Ďakujeme veľmi pekne, chlapci. Tlieskame aj vám. A ideme kategória juniorov. Dnes najrychlejší. Tretie miesto. Skvelý triatlonista a budúca naša slovenská nádej, minimálne v mojich očiach, z Lučatína. Zdravie v pohybe 28:28. Avrelo Barto! Dnes do poslednej chvíli sa držal svojho súpera, ale nakoniec skončil druhý časom 26:31. Atleti BS Peťo Urcini. A dnes najrychlejší, 26:12, aj s traťovým rekordom, Boris Overgris. Takže dnes určite jednoznačne najrychlejší na celej trati, 26:12. Ja sa skúsim ešte takto opýtať, Peťo. Koľko pred cieľom, zhruba takých 200 metrov si ho stratil? Ja som videl v tom poslednom kopci, si už to vzdal jednoducho. Boris bol dnes určite najlepší. Áno, bol, tam už som hynul trošku. Boris, čo ty na to hovoríš? Cítil si ho stále Peťa za sebou a tam si to utrhol v poslednom tom kopčeku? Tak ja som sa snažil držať svoje tempo a aj mi to vyšlo. Aj s tým rekordom. Super, mňa veľmi teší, prekonal rekord približne o nejakých 14 sekúnd z vlaňajšieho roka. Takže ešte raz veľký aplauz. Tračový rekord a dnes najrychlejší. Boris Overgris. Áno, aj odmena 50 eur pre neho. Boris, nech sa páči. Nie len skvelý bežec, ale aj skvelý skialpinista v zime. Takže ešte raz veľký aplauz, veľký poklesk. Ideme na najmladšieho. Dneska najmladší. Dnes najmladší, alebo najmladšia. Saška Balová. Sašenka, najkrajšie dievčenské ženské meno, pretože ja mám také meno, má moja manželka. Poď hore, úplne. A k tomu dneska najstarší, ale za veľkého aplauzu, Tomko Anton Gombár. Takže dnes najmladší a najstarší. Tomko, kde je? Nevidím ho. Vidíme ho? Nevidíme ho. Vyzerá, že tu už nie je. Tak asi... Tomko Gombár, nie si tu. Nepočuje z nás, už asi ja ho nevidím, tak asi tu už nie je. Ale cenu mu odovzdáme. Sašenka bežala so svojím tatom. To ju výrazne povzbudzoval. Takže ešte jeden veľký aplaz, potles pre teba. 11-ročná slečna. Nech ti to takto behá, skvelo. Áno. Dobre, ideme na Continental. Beh zamestnancom firmy Continental. Takže ideme najprv ženy. Tretie miesto, 43-22.
Katarína Dvončová. Katka Dvončová už ide k nám. Druhé miesto v tejto kategórii 42-57. Barbora Bartová. A prvé miesto, víťazka 38-54. Lenka Pačíková. Lenka je tu a chýba nám druhá. Barborka tu už nie. Barborka tu už asi nie je, cenu jej odovzdáme dodatočne. A už sa pripravte na to, už pôjde tombola, no malú chvíľočku. Úplatky kľudne môžete nosiť. Takže ešte raz zatlieskame. Barborka, druhé miesto, Lenka, prvé miesto, Katarínka, tretie miesto. Ďakujeme veľmi pekne. A ideme na... Ó, krásne objatie. Tretie miesto, 34-01. Medzi chlapmi, mužmi, Tomáš Nemec. Tomáš je tu, Tomáša nevidíme, že by išiel. Druhé miesto, 32-51, Jiží Skvažil. Jirko ide. No a prvé miesto, veľmi slušný čas, 32-38, Jozef Drábik. Takže druhého Jirka máme. Takže gratulujem. Prvé a druhé miesto máme. Takže nech sa páči, ceny môžeme odovzdať. Gratulujem. A my vám tlieskame. A ďakujeme veľmi pekne. A všetci sa tešia na tombolu. Takže ešte jeden veľký potles, aplaus pre nich. Dva najrychlejší páni, Jirko a Jožko.